V tomto videu odpoviem na otázku, čo je eToro a či je bezpečné tam vložiť peniaze. Stručne povedané, ide o sociálnu investičnú platformu, ktorá vám umožňuje obchodovať s akciami, ETF, Forexom, kryptomenami a CFD. Ak chcete platformu vyskúšať zadarmo, v popise nájdete odkaz na demo účet a špeciálnu ponuku. Bezpečnosť. eToro je regulované špičkovými finančnými inštitúciami vrátane FCA, CYSEC a ASIC. Prostriedky klientov sú uložené na oddelených účtoch, čo znamená, že vaše peniaze sú uložené oddelene od prevádzkových prostriedkov spoločnosti. Platforma používa dvojfaktorovú autentizáciu a šifrovacie protokoly, aby zabezpečila, že váš účet je chránený pred neoprávneným prístupom. eToro je tiež kótované na burze Nasdaq, čo pridáva ďalšiu úroveň transparentnosti a zodpovednosti. eToro je jedným z najbezpečnejších brokerov na trhu. Recenzie používateľov. eToro si teší silnej reputácii medzi investormi po celom svete, čo sa odzrkadľuje v recenziách z viacerých dôveryhodných zdrojov. Na Trustpilot má eToro hodnotenie 4,2 z 5 na základe viac ako 28 000 recenzií. Používatelia neustále chvália jednoduchosť platformy, intuitívnu mobilnú aplikáciu a možnosť otestovať funkcie pomocou virtuálneho účtu. Mnohí oceňujú funkciu copy trading, ktorá im umožňuje automaticky kopírovať obchody skúsených investorov. Niekoľko používateľov vyzdvihuje ochotných a ústretových správcov účtov. Boli však hlásené aj niektoré negatívne skúsenosti vrátane oneskorenia overenia účtu, zmrazenia účtov a relatívne vysokých spredov a poplatkov za výber. Podľa Broker Chooser je eToro vynikajúcou voľbou pre tých, ktorí chcú obchodovať s akciami a ETF za nízke náklady a zároveň využívať výhody sociálneho obchodovania. Platforma vyniká plynulým procesom otvorenia účtu, užívateľsky prívetivou mobilnou aplikáciou a širokým výberom produktov. Na druhej strane recenzenti poukazujú na vysoké poplatky za CFD, obmedzené možnosti základnej meny a zákaznícku podporu, ktorá by mohla byť rýchlejšia. Odborníci z investing.com hodnotia eToro veľmi kladne a za jeho intuitívnu platformu, širokú škálu obchodovateľných nástrojov a pokročilé nástroje na tvorbu grafov mu udelili skóre 4,8 z 5. Platforma je popisovaná ako ideálna pre začiatočníkov aj skúsených obchodníkov. Recenzenti vyzdvihujú hodnotu vzdelávacích zdrojov eToro, vrátane eToro Academy, ako aj jeho smart portfólios, ktoré používateľom umožňujú investovať tematicky bez manuálneho riadenia každej pozície. Zhrnutie. eToro získava prevažne pozitívne recenzie na všetkých hlavných platformách. Je široko oceňované za jednoduchosť používania, nástroje sociálneho obchodovania a vzdelávací obsah, hoci potenciálni používatelia by si mali byť vedomí niektorých poplatkov a obmedzení, ktoré sa netýkajú obchodovania a môžu ovplyvniť pokročilejších obchodníkov. Poplatky a provízie. eToro ponúka obchodovanie s reálnymi akciami a ETF bez provízií vo väčšine krajín, čo je silná výhoda oproti mnohým konkurentom. V prípade CFD a Forexu sú všetky náklady zahrnuté v sprade. Napríklad spred eur-lomka USD je približne 1 pip. Existuje tiež poplatok za výber vo výške $5 a poplatok za neaktivitu vo výške $10 po 12 mesiacoch neaktivity. Obchodná platforma. Ak si chcete otvoriť bezplatný účet na eToro, kliknite na odkaz v popise a prejdite na registračný formulár. Tu zadajte svoju e-mailovú adresu, používateľské meno a heslo. Príjmite podmienky a stlačte zelené tlačidlo. Po chvíli budete presmerovaní na hlavnú stránku platformy eToro. V strede panela sa nachádza feed s príspevkami od investorov. Ako vidíte, eToro sa veľmi zameriava na sociálne obchodovanie a vytváranie komunity okolo investovania. Hneď na začiatku vám eToro navrhne overenie vašich údajov. Tým zabezpečíte svoj účet a budete môcť uskutočniť svoj prvý vklad. Overenie spočíva v potvrdení vašej identity a adresy. Na ľavej strane sa nachádza navigačná lišta, ktorá vám umožňuje zobraziť sledované aktíva, skontrolovať svoje portfólio alebo objaviť nové investičné príležitosti. Po výbere aktíva, ktoré vás zaujíma, uvidíte graf, prognózy a najdôležitejšie ekonomické udalosti, ktoré môžu ovplyvniť hodnotu aktíva. Máte tiež možnosť využiť kompletnú technickú analýzu. Zhrnutie.
eToro je jedným z najinovatívnejších brokerov na trhu, ktorý kombinuje tradičné investovanie so sociálnym obchodovaním. Ak hľadáte intuitívnu platformu, kde sa môžete učiť kopírovať profesionálov a testovať svoje nápady v demo prostredí, eToro je skvelým miestom na začatie. Kliknite na odkaz v popise a otvorte si bezplatný demo účet. Je to perfektný spôsob, ako zistiť, či je eToro správnym brokerom pre vás.